Druhé miesto, teda striebornú priečku, obsadili Slovenské elektrárne. Veľká gratulácia a veľké poďakovanie všetkým našim kolegom, ktorí sa do tejto iniciatívy Do práce na bicykli zapojili. Tento rok to bolo 64 skvelých tímov, ktorí spolu odbicyklovali a odkráčali takmer 53 000 kilometrov. A podľa mňa, čo ešte dôležitejšie je, že sme prispeli k dôležitým dátam, ktoré veríme pomôžu k rozvoju udržateľnej a najmä bezpečnej infraštruktúry, lebo bez tých cyklotrás bezpečných do práce na bicykli to býva v mnohých lokalitách veľmi náročné. Tento ročník, 11. ročník celonárodnej kampane Do práce na bicykli hodnotím pozitívne. Nielen kvôli zvýšenému počtu účastníkov proti minulému roku, ale predovšetkým kvôli záujmu. To som rád, že všetci pochopili a postupne chápu ten základný význam kampane, ktorým je vytvoriť lepšie podmienky pre cyklistov, pre tých, ktorí používajú do práce nielen auto, ale predovšetkým chôdzu, bicykel, verejnú osobnú dopravu. V tomto smere môžem potvrdiť, že takí zamestnávateľ, ako sú Slovenské elektrárne, ktorým tohto roku patrí druhá priečka, vytvárajú aj podmienky pre svojich zamestnancov tým, že podporujú výstavbu bezpečnej cyklistickej infraštruktúry. A trošku tak nejak odľahčenie, zbieranie cien neznamená len ukladanie ich do šuplíka. Ale jak bolo pekne povedané, pomaličky vyskladajú si z toho svoj bicykel. A to je práve svojím spôsobom záväzok, že Slovenské elektrárne budú pokračovať v tejto súťaži, že budú podporovať dobrú vec, tak aby sme všetci na tých cestách sa pohybovali bezpečne, s úsmevom na tvári, s muškami medzi zubami a s vlajúcimi vlasmi.